Ahojte, som Tomáš a dneska by som vám ukázal nejaké tipy a triky pri cosplayi, ktoré teda ja používam. Takže je to trošku dlhšie video, možno nižšia kvalita, ale tak ja videa nerobím, takže snáď vám to bude stačiť. Spravíme si model, namalujeme ho a myslíme si, že OK, že je to super, tak toto stačí. No, väčšinou, akože áno, nevyzerá to zle, ale každopádne určite by sa to zišlo ešte vylepšiť napríklad takými tieňami. Čiže tu už je vidno, že sa tam pridali nejaké tie tiene a hneď to vyzerá o niečo zaujímavejšie. No, pri pridávaní tieňov by som určite nezostal. Tu sú vlastne len pridané tiene a tiež to vyzerá to tak všelijak, hlavne na kamere možno, ale väčšinou z diaľky to je už celkom v pohode. No pri čiernej by som nezostával, čierna ide určite teda na vnútorné hrany, ako je tu možnosť vidieť, že vnútorné hrany sú čierne a vonkajšie hrany svetlejšou farbou, tak jak tu je vlastne vonkajšia farba, svetlejšou farbou vonkajšia. A taktiež napríklad keď sú šrobiky a takéto veci, tak je dobre dávať zo spodu niečo tmavšie, aj to ako keby to vrhalo tieň, preto dole taká trošku viac tmavá a z vrchu svetlejšiu farbu. Taktiež tu je vlastne vidieť, že po celých okrajoch je svetlejšia farba, už vlastne tu je svetlejšia a tu na okraji, na hrane je ešte svetlejšia. Zatiaľ čo hore je oveľa svetlejšia ako dole, čo je také prirodzené, keďže väčšinou to svetlo ide z hora. No a takýto efekt väčšinou už stačí, že tam je vlastne základná farba, k tomu čierna farba na vnútorné hrany a svetlejšia farba na vonkajšie hrany a už to vyzerá dosť dobre. A v prípade, že to chcete ešte trošku vylepšiť, tak potom pridať vlastne efekty, ako sú ryhy a krv. A tiež krv myslieť napríklad na to, že krv je taká tekutejšia, čiže že sa správa tak, že steká napríklad, hej. Dosť je zaujímavé robiť vnútorné hrany, ktoré sú keby z hora, tej keby sa tam zbierala tá krv. Čiže to pôsobí to tak realistickejšie. Keď robíte hrany, tak to vyzerá, že proste je to hrozne jednoduché, len spravíte jednu čiernu čiaru a v podstate pod to, väčšinou akože si predstavte, že svetelné lúče idú z hora nadol, čiže vlastne tá spodná hrana by mala byť tá osvetlená. Čiže tam iba zoberete bielu a jednu tenkú čiaru cez tú čiernu vlastne prejdete. Čiže tú čiernu spravíte širšiu a tú bielu čiaru takú úšiu cesto. No takto keď sa na to pozrie človek zblízka, ja tiež keď som to maloval, tak pozerám, že no, tak sa mi to nepodarilo, si to vymažem. A potom som to položil, pozrel som na to z diaľky a vyzerá to proste úplne úžasne. Ak chcete docieliť ešte lepší efekt pri tieňovaní, tak je dobre si namiešať viacej odtieňov danej farby. Celé to natrie najprv tou základnou modrou, tou strednou modrou, čo bola tá najväčšia. Ideálne takou nejakou tmavšou modrou, nie nejakou svetlou, ale práve že tmavšou základnou farbou. Ďalej zobere tú tmavomodrú, tmavší odtieň tej základnej a dá ho v podstate dokola, do tých vnútorných hrán, hej, väčšinou do vnútorných hrán človek robí všetko takto, tou tmavšou. A potom ešte vezme čiernu a tu dá oveľa menej. A potom zobere tú svetlejšiu farbu než základnú, dá ju v podstate dokola, potom zobere ešte svetlejšiu a stále menšie a vlastne vidie z toho celkom taký pekný efekt. Takže k tomu dipovaniu. Ja to volám dipovanie, videl som to v jednom tutoriálnom videu, kde vlastne to volali dipping, takže to volám dipovanie, možno to volá úplne nejak inak. Zoberiete si farbu, očistíte trochu ten štetec, potom väčšinou na prázdne miesto búcham, teda dipujem, kým sa nedostanem viac menej k takej suchšej farbe. Môžete prípadne na niektorých tutoriáloch vložiť do niečo takého to namočať, alebo do molitam teda, alebo do handry. Tak začnete, kde chcete mať fakt najsvetlejšiu tú časť, čiže niekde na strede a od nej postupne takmer ku kraju, kde sa už mení tá farba, čiže tým, že tu už sa mení, tu už by som nechcel, tak tu bude to posledné, ale najprv dávam v strede, kým mám ešte, lebo vidím, že mám ešte taký mokrejší ten štetec a vlastne ešte keby som niekde buchol, tak je to hrozne vidieť, čiže používajte ruky kľudne, normálne to tam zatrite a postupne to človek
takýmto kvázi dipovaním obúchať. Čiže keď už je ten slabá tá farba, tak idete viacej ku kraju. Potom si nájdete tú farbu, kde ste to obuchávali. A znova od stredu. Prípadne trošku namočíte. Sorry za tú kameru. A zase. No, vidíte? To máš moc. Ono fakt jeden z ďalších typov je, že veľakrát je dobre si zistiť teda, ktorá farba ako, ale čo som si ja všimol, tak veľa týchto akrylových farieb je takých, že kým je tá farba vlhká alebo čerstvá, tak je naozaj oveľa svetlejšia. Ona potom keď zaschne, tak nie je až taká svetlá, že vlastne, že vždy sa zláknem, že ne, ježišmare, to som prehnal to tu. A potom pozerám, že však, kde je tá farba? A ona vlastne keď zaschne, tak dosť zbledne. Nelakať sa, tie vlhkejšie farby sú svetlejšie. Čiže ona potom, keď zaschne, tak zvykne trochu stmavnúť. Ale to si treba odsledovať, lebo pri tých šedých je to fakt cítiť, pri niektorých farbách to nie je vôbec cítiť. Tento kyblik tu mám už pomaly mesiac a štec odkladám vnútri v tej vode a zatiaľ nemám problém so žiadnym štecom, ako vždycky ho vyberiem, očistím, ale v podstate poviem to takto. Takýto väčší štetec na pretieranie väčších ploch, aby to nebola robota, prípadne ešte trošku možno väčší. Potom určite taký základný stredný. A to dipovanie nejaký takýto menší štetec. A oni sa vám postupne rozídu, dosť sa vám zničia, takže tých možno bude treba viacej. Taký veľmi krátky, respektíve on bol dlhší, ale som ho odstrihol. A potom sa vlastne vytvára počas farbenia, počas toho dipovania, on sa tak celkom pekne rozchádza. Čiže ak takto dipujete, tak je úplne vhodný na to. Tie väčšie tiene väčším štecom, menšie tiene menším štecom, ale v podstate môžem povedať, že tieto dva mi stačia skoro na všetky dipovania. No a na úplné detaily je niečo takéto, veľmi ostrý štetec, ktorý sa fakt používa iba výnimočne. Napríklad na tie jazvy. Nezabúdajte na to, že veľa farieb je takých, že ich treba najprv pred použitím pretriasť. Nielen spreje sa pretriasajú, ale zvyknú sa aj farby, pretože oni sú tekuté a zvykne sa stať, že tá hustejšia časť padne na dno, na spodok tej farby a taká rečia, čo zostane hore. Už sa mi to párkrát stalo, že som otvoril farbu, zobral štete, začal nanášať a vôbec to nechytalo. Pozerám, že tak toto som pekne blbú farbu kúpil, mal som z toho fakt zlý pocit a potom, že aha, wait a minute, a kúkam, že no, ja som to nezatriasol, po zatrasení to bola úžasná farba. Čiže fakt, nezabúdaj na to. Toto sú v podstate jeho topánky. Môžete vidieť voči reálnej nohe je to o dosť väčšie, ale je to celkom v pohode, dá sa tam chodiť. Ale na čo chcem poukázať, pokiaľ začínate s týmto tieňovaním a skúšate si to a tak, tak v podstate ideálne je začať na niečom, čo je vidieť najmenej. Napríklad také nohy, tie naozaj, to je proste tak nízko, že bežný pozorovateľ príde a obkúka si vaše prsia, lebo tie sú v podstate fakt najbližšie, prípadne helmu, ak máte helmu, tak asi helmu, ale ľudia sa neradi pozerajú do očí, takže asi začnú pri tých prsiach, ramenách a tak a málo keď sa dostanú až k nohám, proste nebudú sa k vám skláňať, takže ak sa vám nechce nič testovať, tak môžete začať rovno na topánkach. Ja som začal na topánkach, ako postupne sa môžete aj v niektorým veciam vrátiť, ja tu tiež vidím, ale naozaj začať takými miestami ako pod ramenami, na chrbte, niekde nízko a na nohách. Možno nemoc zaujímavý tip, ale ideálne začať čím skôr, fakt skorej, pretože napríklad táto časť, čo je taká bronzová, tak ona pôvodne bola úplne žltá, potom si vravím, že fúha, žltá nie je moc dobrá, tak som dal tmavo žltú a tá už sa mi veľmi páčila a potom som zistil, že predávajú niekde bronzovú farbu, tak som vyskúšal tú a tá vyzerá teda ešte vlastne realistickejšie, alebo teda ešte zaujímavejšie k tomu celému. Čiže vlastne všetko na celom cosplayi, čo je takouto bronzovou, bolo vlastne natierané na 3-krát. Keby som si nedal na čas, že by som začal, dajme tomu mesiac pred koncom, tak potom by som práve mohol vlastne tak dopadnúť, že by som skončil pri tej prvej variácii, že by som sa nestihol ani dostať k tým ostatným variáciám. Čiže ideálne začať čím skôr, tým lepšie. A
tu ešte nie sú tiene, ale ide o to, že ak sa neviete rozhodnúť, či striekať alebo farbiť, tak tu v tom vám asi neporadím. Každé má svoje pre aj proti, pri ktoré tie spreje majú naozaj väčší odrazový efekt. Hneď je vidno, že je malované, napríklad toto je sprejom robené. A tie spreje bývajú veľakrát krajšie, kvalitnejšie, lepšie chytajú, ale ten sprej má tú nevýhodu, že je drahší, niekedy sa ťažšie dostanete k daným veciam. Niektoré veci dokonca budete mať problém presriekať, ak sú tam dve farby, ak je tu, že strieborná a zlatá, tak potom vám budú vznikať presne takéto veci, že tam, kde chcete mať zlatú, máte zrazu striebornú a môže vám to robiť problémy. A napríklad tuto mi to zrovna nevadí, lebo tam aj tak pôjde ešte čierna kvázi patina, alebo je to vnútorná hrana, to sa ofachá s čiernou a bude to v pohode. Ale väčšinou je to teda jednoduchšie, pokiaľ je tam viacej farieb, tak lepšie zobrať akrylové farby a pretrieť to. Najlepšie nesmrdí to tak, jak sprej, fakt po spreji smrdí celý dom, aj keď to robíte v pivnici. Sem tam sa vám stane, že dáte hrozne veľa základnej farby a vytvoria sa vám kvaple, ale tých by som sa vôbec nebal, akože ak sa vám niečo také stane, tak veľakrát sa to dá vyriešiť celkom inteligentne tak, že zoberiete nakoniec červenú a ten kvapel pretriete červenou a veľakrát si pozorovateľ myslí, že to je macher, to je fakt macher. A v skutočnosti je to tak, že to riti, pokašľal som to celé, to zlé a potom to rýchlo ofušoval nejakou červenou farbou. Taký dobrý tip, čo som ja napríklad si uvedomil až po dlhšej dobe je, že tie orezávatka sa vám otupia už približne po kľudne aj 15 rezoch. Čo po 15 rezoch, to je blbosť. Ale naozaj ako to si treba vyskúšať. Ja som si to všimol až vtedy, keď som si kúpil náhradné nože a ak som vymenil nôž, tak to je proste to ide jak do masla. Toto možno človek nevidí, ale vidíte tu možno jeden rez a to je tupším nožom. V skutočnosti je tam ešte aj druhý rez, ktorý je tým ostrejším a vlastne tým, jak je ostrý, tak to jednak ide ľahšie a jednak je to tak krásne odrezané, že to človek ani nevidí. Aha, no? Vystrihujte veci z papiera, robte si prípadne náčrtky, polepte si to po stene, aby ste to mali na očiach, človek na to nezabudne. Potom podľa toho orezať. Jedna z výhod je aj to, že keď to vyrezávate 3-4 krát, tak určite to budete mať rovnaké a hlavne sa vám nestane, že niečo vyrežete a zistíte, že aj to bolo zle. A keď to máte z papiera, to si prirovnáte, vidíte, áno, je to super, potom to už iba položíte, okreslíte, orežete a máte. Dráty, to je fantastická vec. To je proste asi najlepší spoj, to vám udrží veci lepšie než lepidlo. Je to možno trošku ťažšie, ale nie zase až tak, pokiaľ proste máte z toho krídla alebo nejaké nosné konštrukcie, tak proste ten drát vám to fakt udrží. Ďalej, není páska ako páska. V podstate obidve pásky sú rovnaké, obidve sú tie krycie, ale tieto väčšinou, čo nemajú žiadnu značku, proste zvyknú byť jednak lacnejšie a jednak oni skoro vôbec nedržia. Som veľa vecí s nimi polepil, potom som prišiel po týždni a všetko pohodlepované. A okrem tých, čo boli vlastne prelepené napríklad práve Tesou, ktoré robím zrovna reklamu, čo už. Ale fakt, čo som zalepil Tesou, to držalo, to sa neodlepilo, to je super. Na druhú stranu, pokiaľ napríklad potrebujete niečo prestriekať dvoma farbami, tak vlastne určite zoberte práve nejakú takúto šmejdovú pásku, ktorá vôbec nedrží a to je super, lebo to prekriete, prestriekate a potom to dáte dole bez toho, aby ste strhli farby. Zatiaľ čo s touto vlastne tú farbu strhnete. No lepiacich pások nikdy nie je dosť, že áno. Ale tiež je aj v podstate aj v takýchto lepiacich páskach, čo sa volajú tzv. Duct tapy, tak je rozdiel. Mal som pásku z Kauflandu, mal som pásku z Lidlu, mal som pásku z Teska. Ale napríklad čo sa týka tej Tesco pásky, tak im sa normálne odlepovali. Proste prilepíte to, drží to dobre, došiel som o týždeň a všetko odlepené. Niektoré veci vám vydržia, ale také, kde pôsobí gravitácia, že na spodu je to nalepené, tak ono sa to môže odlepiť. Závisí taktiež na čo to lepíte, ja som to lepil na polystyren a na to málo čo udrží. Ale napríklad taká páska Patex alebo Tesa tiež takto naozaj lepšie drží. Je to sice dvakrát také drahé, ale môžete si byť 100% istý, že to tam udrží. A ďalšiu vec, čo som ja kvázi používal ako trik, zobral som drát, veľmi krátky, pásku, ktorá by chcete, aby tam udržala sa, tak v prípade, že je to polystyren, tak som tam ešte takto zapichol a to som ešte raz prelepil páskou. No a to už potom fakt držalo. Vždy je zaujímavé pobehať väčšie obchody ako Baumax a Hornbach a hľadať rôzny materiál. Napríklad toto, to je obyčajná karimatka, ktorá je proste do kruhu
a zlepená, áno, tak tu zrovna nenájdete ani v Baumaxe, ani v Hornbachu. Ale už to už sú také tie izolačné penové trubice, do ktorých sa vlastne dávajú trúbky normálne a oni vlastne majú izolovať, aby neunikalo teplo z tých trubiek. No a tie sa dajú docela fajne používať vo viacerých veciach, ako kanóny a už tá výhoda, že ich predávajú v rôznych hrúbkach, čiže naozaj vyberiete si niečo zaujímavé. Ďalší taký tip a trik je, že nity, že proste, že fajný nit a teraz človek, aby to vyrezával a mal rovnaké a proste trafil tie veľkosti, no oveľa zaujímavejšie je si takéto veci, čo sú podložky pod stoličky vlastne, alebo pod nabytok. Tie majú v rôznych veľkostiach, malé, veľké, ešte väčšie, stredné, gulaté, hranaté a to drží same, to má sebou už lepiacu časť, čiže iba to prilepíte a je s tým oveľa menej roboty. Toto je v podstate môj prvý taký väčší cosplay a dosť, že aj prvý, kde sa venujem farbám. Predtým som väčšinou natrel iba veci základnou farbou. Fakt s tými farbami sa dá urobiť naozaj rozdiel. Myslíte tak, jak myslí pozorovateľ. Vy proste vidíte väčšinou veci úplne z detailu a teraz na tomto videu je to vidno, že fúha, však to vôbec nevyzerá nejak zaujímavé. Proste tam je vidno, jak tam končí čierna, aké sú tam flaky a kvaple a neviem čo všetko, ale proste bežný pozorovateľ to takto nevidí. Väčšinou vystúpite na pódiu a vidia vás z 500 metrovej diaľky, to som prehnal, že? Z 30 metrovej diaľky vás vidia, čiže, ale vlastne ľudia vás aj tak budú vidieť z väčšej diaľky, tak a potom to už vyzerá celkom v pohode. Čiže myslíte na to, že niektoré detaily netreba až tak veľmi riešiť. Takže to boli moje tipy, gratulujem, práve ste stratili 20 minút svojho života. Každopádne, ak sa vám videjko páčilo, tak by ste si mali zatancovať tanček radosti. Ešte by som chcel pozdraviť Radka. Rado, ahoj, pretože tiež on všetkých pozdravuje, takže by bolo asi pekné, keby aj ho niekto pozdravil, že áno. Dúfam, že som má radosť teraz. A to je asi tak všetko. Mohli sme to ukončiť nejak, toto trápenie. Čiže Lazán! Ježiš. Niečo originálnejšie by som si mal vysvetliť, že také, že kačách! Ne, to je tiež blbosť, že? Tak nič, asi to proste nejak, že ukončím v polke vety.